Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. V dnešných dňoch sa stále viac a viac ľudí prebúdza z akéhosi podivného globálneho spánku. Spôsobili ho tisícky hodín uspávania správ o trvalej prosperite, nekonečnom raste, spravodlivým vojnám proti terorizmu a mnohým hlúpym televíznym programom. Dnes je sloboda právo zvoliť si tých, ktorí nám ju v zápäti vezmú. Politici nás uisťujú, že i keď časy sú neľahké, my to vydržíme a budeme si uťahovať opasky, na ktorých už ani neostalo miesto pre ďalšiu dierku. Nepochopiteľne súhlasíme s ďalšími reformami, škrtmi, istotami, v očakávaní lepšieho zajtrajšku. Pritom zisky korporácií či bank stúpajú do závratných výšok. My ostatní ostávame stále kdesi na polceste za šťastím. Nabádaní k stále väčšiemu sebectvu a individualizmu typu buď sám sebou, ty to dokážeš. Sme však stále viac sklamaní osobným neúspechom. Vinu za nezdar však nepripisujeme systému, v ktorom ako v pyramídovej hre uspeje iba elitná hrstka na vrchole. Vinu pripisujeme samým sebe. Veď predsa všade v médiách nás celebrity presviedčajú, že sa ku sláve a k bohatstvu dostali tvrdou prácou. Ibaže dnes už nastal zlom. Stále viac je zreteľnejší rozpor medzi realitou a fikciou. Aj vďaka internetu a alternatívnym zdrojom sa stále viac ľudí dozvedá, že rásť sa nedá do nekonečna. Že mnohé zdroje sú takmer vyčerpané, že globálne otepľovanie je podvod, že mnohí lekári sú vlastne iba dílermi farmaceutických spoločností, že dolár sa blíži ku koncu, že úrok je zločin, že vojny proti terorizmu sú aj podľa expertov z novín New Yorker jednoznačným príkladom psychologických operácií PSYOPS, ktoré má na starosti špeciálny útvar americkej armády. Áno, drvivá väčšina z nás si nedokáže pripustiť, že naše životy a osudy ovplyvňujú neviditeľné sily v pozadí a preto systém bráni. Pravdou teda ostáva, že najväčšou prekážkou k slobode sú šťastní otroci. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.